Aha. Jaj, studené. Ale to blato je fajné. No pomôžem ti. Šup, počkaj, ešte si vyhrň plaky. Tak, ešte si vyhrň plaky a už to bude. Tak, dobre, môžeš dať nohy. Op. Fajné blato. Aj fajná zima. Ale kde je to zima? Zima, tak musíš tak zdvíhať nohy, aby ti nebola zima. Sa ti zohrejú na vzduchu. Ja idem sa. Hrozná zima. Prvodne na tom bolí. Poď tu ten na konár, tu ťa to nebude bolieť. No, tak ja som Džumelec a toto je Emil. A Emil je môj jediný živý divák na tomto koncerte. Ale ešte plno živých divákov je tam za tou skrinkou na kamere, lebo toto je videokoncert. A videokoncert by mohol byť horší ako naozajstný koncert, lebo sa nemôžeme stretnúť naozaj. Ale v niečom môže byť lepší. V čom, Emil, môže byť lepší? Čo myslíš? Napríklad, že by zhorela gitara. Že by zhorela gitara? To môže byť taký efekt na videu. Hej. No, môžem to skúsiť. A ešte v dačom? Tata. No, že sa nenakazíš. Že sa nenakazíš, no to je na tom paráda. Keď je teraz korona. Keď je teraz korona. No a ešte v tom, že napríklad, keď ten celý koncert bude o jari a keď napríklad budem spievať o blate, tak môžem mať v naozajstnom... Krásne máš nohy od blata. V naozajstnom blate môžem mať nohy a tým pádom bude tá pesnička o blate naozaj prežitá a precítená, lebo mi naozaj bude zima od blata. A v tom bude ten koncert možno taký silnejší. A ešte v tom, že toto celé, všetko tu môže byť pódium. A ďalší divák, Edo. Toto celé môže byť pódium a to pódium je krásne, lebo sú tu lístočky a potôčiky a blato a všetko. A ešte kvôli tomu, že môžem robiť zázraky. 3, 4, 3, 4 a rozkvitlo prvé jarné blato, blato. Rozkvitlo prvé jarné bahno, bahno. Bahna sa narodili mláďatka. Mláďatka sa volali bahňatka. Ja mám rád veľké mláky, lebo do veľkej mláky sa nasťahujú žabky, žabky mamky. A rozkvitli prvé jarné mláky, mláky. V mlákach sa narodili moje gumáky. Gumáky porozbijajú posledný ľad, aby si voda uvedomila, že prišla jar. Najprv je vajíčko, potom je žubrienka, má hlavu a chvost, žabraka dabra. Narastú štyri nôžky a odpadne chvost. Už je krásna žabka, žabraka dabra, žabraka dabra. Hej, rozkvitlo prvé jarné blato, blato. Rozkvitli prvé jarné mláky, mláky. V mlákach sa narodili mláďatka. Mláďatka sa volali žabiačka. Môžeš. Teraz veľmi silno prší, takže sme sa z lesa presunuli do mojej obľúbenej skrýše na povalu nad domom. A je to preto, že videokoncert má aj tú výhodu, že keď spievam o nejakom zvieratku, tak ho môžem priamo spievať tam, kde to zvieratko býva. A tu na konci tej strechy má hniezdo môj obľúbený vtáčik a o ňom mám pesničku. Ten vtáčik sa volá Dažďovník. A tá pesnička je trošku taká sťažovacia, že sa sťažujem, že Dažďovník má neveľmi dobré meno, lebo volá sa Dažďovník preto, lebo keď začína pršať, tak on lieta nízko, takže podľa neho viete, že bude pršať, ale to isté dokáže aj lastovička, takže to nie je jeho najunikátnejší znak, ale on má ešte oveľa silnejšiu vec a to je, že
je najrýchlejšie letiaci vták na svete. A ešte aj tak robí, jak nejaká stíhačka. A dokáže niekoľko mesiacov letieť. Taký je v tom dobrý, že si nikdy nemusí sadnúť, oddychnúť si a letieť ďalej ako všetky ostatné vtáčiky. On je v tom lietaní úplne najlepší. A preto som mu vymyslel v tej pesničke nové meno, ale to meno je už obsadené iným zvieraťom, takže možno vás napadne lepšie meno. Keď chcete, mi napíšte ho, alebo si ho pomenujte sami, alebo hociaké iné zvieratko si pomenujte sami, keď viete, že to môžete lepšie pomenovať. No a tú pesničku zahrám teraz tak, že nepotrebujem bubeníka, lebo bubeníka mám tu najlepšieho na svete. Dážď mi bubnuje na strechu a jediné, čo potrebujem, je tramtereda, gitara na melódiu. A melódia je taká. Vtáčik, čo najrýchlejšie svišti oblohou na svete, vtáčik, čo doletí na spodok Afriky a ešte si pritom pospí, bo dokáže spať poletiačky, dokáže sa dokonca páriť poletiačky. Tak takému dajú meno dažďovník, jaké by mal za kamošky dažďovky. Tam, kde mier sa povie peace a obloha sky, dažďovník je Swift ako Suzuki Swift. Šikovne to znie, to by si každý kúpil, a Suzuki dažďovník by nikto nekúpil. Tak takému Swiftovi to svišti sveta žiť, škoda, že po slovensky je obsadený svišť. Ten vypasený patkaň sedí si pred norou, píska s obavou písničku pre bratov. Obdarovaný pískaním a hvízdaním, ale s prepáčením vôbec nesvišťaním. A preto svišť by nemal byť, svišť by nemal byť, svišť by nemal byť svišť. Dažďovník by mal byť, dažďovník by mal byť, dažďovník by mal byť svišť. Svišť by nemal byť, svišť by nemal byť, svišť by nemal byť svišť. Dažďovník by mal byť, dažďovník by mal byť, dažďovník by mal byť svišť. A ešte preto som napovala, lebo som si prišiel po toto seno. Lebo toto seno je mekučké a teplúčké a dajú sa z neho robiť hniezda. Za chvíľu uvidíte prečo. Tieky, čo si dajú pestré pierka, ale on si dal na seba pasy tygr. Sú takí, čo si dajú ľahké pierka, ale on 20 kilo vysí lieta. Sú takí, čo si pestujú fúzy, ale on si pestuje fúzy pod zobákom. Sú takí, čo spievajú ako vtáky, ale on vám zaprdí zobákom. Tak to prdí zobákom. Prdíjací vták. Tak
do prdí s lbákom. Drobe fúzatý. Taký super vták a mizne zo Slovenska preč, pretože sa strašne bojí ľudí. Čo keby sme našli spoločnú reč, veď aj človek predsa prdí. Zaprť pre dropa. Zaprť pre dropa. Koncert pokračuje doma a keby som si rozložil pesničku, tak potrebujem spev, potrebujem niečo, čo robí melódiu, gitaru a potrebujem niečo, čo robí rytmus a na to som si zostrojil takýto vynález. Toto je hojdacie kreslo s motorom pre babetka. Toto je bubon a teraz sa stane automatické, robotické bubnovanie. 3, 4, 1, 2, 3, 4, hop. V našom lese nežije zebra. Zebražila a na hlavu by sa postavila, tak by vyzerala ako breza, pasikáva bielo-čierna kôra. Ako je možné, že zebra je až z Afriky? Ako je možné, že má také isté pasiky? Ako je možné, že má také isté písmenka? B, R, E, Z, A. A Z, E, B, R, A. B, R, E, Z, A. A Z, E, B, R, A. To není náhoda. Vieš si hopať? Toto. Tak. Toto. Toto nahráva zvuk. Bubu. Hudbu si pustíš. Nechodo. A už neprší, ideme sa pozrieť na záhradu ku sliepkám. Môžeme robiť pesničky o sliepkách, lebo chovať sliepky to je ako chovať dinosaury. A je to napríklad nádhera, že sliepka dovolí mne, človeku, aby som ja jej urobil hniezdo a do toho hniezda chodí znášať vajíčka. A ešte sme objavili takú vec, že sliepka povzbudzuje druhú sliepku, aby zniesla vajíčko.
Tak to si fandia. A ešte by sme mohli urobiť pesničku o tom, ako sliepka krásne pije. Ako dinosaurus. Alebo o tom, ako sa sliepke zužujú oči. A ako sa je tam zatvárajú priesvitné viečka. A toto všetko by bolo treba napchať do pesničky o sliepkach. A tak dlho sme to tam napchávali do tej pesničky, až sa pomaly stmievalo. A podarilo sa nám urobiť pesničku o skutočnom príbehu, ako sme nevedeli, kde sliepka znáša vajíčko, lebo znášala ho do skrýše a potom sme postupne zisťovali, čo musíme urobiť, aby sliepka znášala vajíčko tam, kde ju prosíme, aby znášala. A toto je pre vás návod. Na hniezdenie. Sliepočka dá vajce tam, kde chce, tam, kde vidí iné vajce. Nechali sme vajce tam, kde chce, a potkan ho ukradol. Tak sme urobili sadrové vajce, aj to potkan ukradol. Tak sme dali kameň, okrúhly kameň, a dobre to funguje. No môžem? Tak zahrám vám dve pesničky a splním Emilov sen, aby v tomto videu, na tomto koncerte bola horiaca gitára. Dobre? 3, 4, bum. Už horí. R, keď je v mesiaci R, nemá sa sadať na trávu. Daj si pod zákon aspoň tú mikinu. Tú mikinu, tú mikinu, tú mikinu. Tú mikinu, tú mikinu, tú mikinu. Keď je v mesiaci R, nemá sa sadať na trávu. Ale tak je dneska pekne, až pavúčiky vyražajú vlak na venčeka, kde tade po svete, po svete. Pavúčiky vyražajú vlak na venčeka, kde tade po svete. Spider-Man určite vychutnáva papiele to najviac. Vlak na samú krásne lesknú na slnku, a pod zadok si nemusí dať mikinu, a pod zadok si upletie pavúčinu. Hej! September, oktober, november, december, január, február, ešte marec, apríl, a maj už sadá, sadá, sadať, sadá, sadá, sadať, sadá, ako teraz sadá, sadať, lebo je maj. No hej, už je maj, predtým bol apríl, sa nedalo sadať, teraz v poličke sedíme. Má teraz jednu pesničku, čo sme teraz vymysleli pre netopiere, keď sme to videli, ako to letia, ne? No. Skúsim. A keď som dačo zabudol, tak ma to vpôjde. Dobre. Papa, už som vymyslel. Keď niečo zabudí, ja poviem, že stop a začnem mám učetku spolu. Krásny dezert pre Alanky. Dobre. A môžeme celú pesničku zahrať spolu, ne? Akože, že ty budeš hrať a ja budem skrývať. A ty potom budeš doplňať nejaké veci, ktoré ty si tam chcel doplniť. Hej, no dobre, tak ideš prvý, hej? Počkaj! Emil!
si sa im perie. Pračke perie. Pračke perie. Lebo išli do prerie. Zašpinili si perie a teraz sa perie, lebo na budúce potrebujú čisté. Sme pri poslednej pesničke, ktorá je taká komplikovaná, že zvuky všetky, čo sú tam sú, som urobil v počítači a donesol som si ich na mobile a začnem ju hrať špeciálne koncertne pre túto maličku salamandru, lebo toto robíme s Edom úplne najradšej. Toto sú Edové nohy a toto robíme úplne najradšej, že s týmito nohami chodíme po mokrom lese, keď zapršalo a objavia sa salamandry, lebo ja si myslím, že to sú zmoknuté draky. A všetko sa dozviete v pesničke. 3, 4 a... Draka dráždi, dážete, draka, draka dráždi, dážete, draka dráždi, dážete, draka, draka dráždi, dážete. Vieš, čo nemá rád drak, keď nad ním letí mrak, dážď ťaží na krídlach, hasí oheň na ústach. Draka dráždi, dážete, draka, draka, draka dráždi, dážete, draka dráždi, dážete. Draka, draka, drak, draka, dráždi, dášť. Draka, dráždi, dášť. Draka, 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 dráždi, dášť. Draka, dráždi, dášť. Draka, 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 dráždi, dášť. Voda ničí draka, on sa z toho nepokaká. Schovaný v lese čaká, premení sa na salamandraka. Salamandrak, salamandrak, nie si suchá salama, si salamandrak. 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 Čo sa stane s ohňom zo zmoknutých drakov? Ukladá sa do salamandriných fľakov. Až kým slnko spoza mrakov aktivuje rozohnené lety drakov. Salamandrak, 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 nie si suchá salama, si salamandrak.